Je podľa teba normálne googliť jachty po prvom profite? Pokiaľ si išiel do obchodu s tak veľkou pozíciou, že ti to zarobilo aspoň dvojnásobok ceny tej jachty, tak kľudne môžeš. Koľko musíš prehrať, aby si začal brať risk management vážne? Toto je individuálne. Niekto musí spáliť jeden účet a niekto musí spáliť aj 5 účtov, takže to sa presne nedá povedať, ale vo väčšine prípadov to končí tak, že keď ten človek spálí jeden účet, tak tam väčšinou vloží druhý vklad a spálí aj ten a vo väčšine prípadov sú to jeho posledné peniaze a potom mu trvá zase niekoľko mesiacov, kým si došetrí nejaké ďalšie a môže ísť do toho trhu znova, skúsiť šťastie a má aspoň čas na to, aby si zanalizoval, že kde robil tie najväčšie svoje chyby. Je reálne do mesiaca mať Lamborghini z tradingu? Pokiaľ máš na začiatku dostatočne veľký účet a začiatočnícke šťastie, tak áno, je to reálne, ale veľmi málo pravdepodobné. Prečo si ľudia myslia, že trading je iba klikanie tlačidiel? Pretože začiatočník má vždycky ten chtíč a pocit si neustále kliknúť. Hej? I napriek tomu, že v trhu nie je žiadna príležitosť alebo eventuálne žiadny pattern na to, aby vstúpol do toho trhu, tak proste tá sila kliknúci je väčšia ako zdravý rozum. Akú najväčšiu hlúposť si videl na TikToku o tradingu? Tak tých hlúpostí som videl veľmi veľa, ale zaražuje ma hlavne napríklad také, keď niekto ukazuje výsledky za posledný mesiac a nie je tam ani jeden stratový obchod. Čo by si odkázal človeku, ktorý chce dať výpoveď a žiť len z tradingu? Pokiaľ máš našetrené na 2 roky svojich pravidelných mesačných výdajov, tak môžeš to vyskúšať. Pokiaľ ale nemáš aspoň na 2 roky svojich pravidelných mesačných výdajov, tak by som to určite neodporúčal. Je trading vhodný pre ľudí, ktorí ľahko panikária? Myslím si, že pre nich to vôbec nie je vhodné, pretože pri každom jednom obchodu môžu zažiť tú paniku. Koľko zarobíš, keď prestaneš robiť impulzívne obchody? Myslím si, že to bude 2 až 3 krát toľko. Čo ti trh urobí, keď sa snažíš byť múdrejší ako on? Ukáže ti, že nie si. Ako reaguje začiatočník na červenú sviečku? No ak ide na buy, tak má asi stres. Pokiaľ ide na sell, tak sa určite teší. A ten, čo ide na buy, tak si môže skúsiť zmeniť farbu sviečky. Prečo väčšina ľudí nechce akceptovať proces, ale chce rovno výsledky? No, lebo hlavným dôvodom je nenažranosť a netrpezlivosť. Akú najväčšiu chybu robia ľudia s prvým väčším profitom? Väčšinou im narastie ego a chuť a tým pádom zvyšujú svoje pozície a tým pádom aj veľmi rýchlo vrátia ten svoj profit naspäť trhu. Prečo sa hovorí, že najťažšie pri tradingu je nerobiť nič? Ono platí také pravidlo, že keď sa na trhu nič nedieje, tak je lepšie si sedieť na rukách. A ťažké nerobiť nič je preto, lebo väčšina tradingu je o tom, že čakáte na tú správnu príležitosť na ten vstup, alebo eventuálne na ten váš pattern, alebo na ten váš signál. A pokiaľ sa na tom trhu nič nedieje, tak ten dotyčný si myslí, že nezarába a práve preto má to nutkanie si kliknúť. Ale vydržať to je v podstate veľmi dôležité. Je obchodovanie po fláme dobrý nápad? Ak chceš zrušiť účet a zažiť margin call, tak môžeš to skúsiť. Čo by si odkázal sám sebe ako začiatočníkovi? Robiť ďaleko menej obchodov, ako som ich na začiatku robil. Ako spoznať, že máš FOMO? Takže si myslíš, že ti práve odchádza vlak, ale nemusíš sa báť, pretože keď si chvíľočku počkáš, tak príde ďalší. Ako dlho trvá, kým sa človek prestane báť červených sviečok? No, v prvom prípade iba tak dlho, ako sa preorientuješ na to, že už nebudeš bík, ale medveď. Alebo potom druhý príklad je tak, že zistíš, že sú súčasťou toho grafu. Čo urobí začiatočník, keď vidí rýchly pohyb? Klikne a naskočí do obchodu, ale toto je tá základná chyba. Tam treba počkať. Prečo väčšina traderov prehráva, aj keď majú systém? Preto, lebo nedodržiavajú pravidla a svoj plán. Koľko by si zarobil, keby si nepanikáril? Zvyčajne by to bolo o dosť viac.
Najrýchlejší spôsob, ako spáliť účet? Zvyšovať objem pozícií a počet obchodov po strate. Prečo ľudia hľadajú dokonalý vstup? Dokonalý vstup nie je úplne zárukou toho, že budete úspešní, pretože to je len nejakých 10-20% úspechu. Kedy je lepšie nerobiť nič? Ak si není istý, alebo eventuálne nevidíš všetky ukazovatele, ktoré ti hovoria, že máš do toho trhu vstúpiť. Čo je najzbytočnejší nákup tradera? Tretí monitor, alebo že by Lambo? Prečo je trading najľahší na TikToku a najťažší v realite? Pretože na TikToku väčšinou vidíte len tie úspechy a tie neúspechy tam nikto nedáva. Ako reaguje trader, keď konečne dodrží plán? Že by dával výpoveď práci, ale to by mal robiť až po roku, pokiaľ ten plán bude dodržiavať konzistentne a ukážu sa reálne výsledky. Je normálne cítiť sa ako génius po jednom dobrom týždni? Áno, je to normálne, ale práve to je to nebezpečie, pretože potom pravdepodobne príde možno ten zlý týždeň, pretože s jedlom rastie chuť. Ktorá rada je síce jednoduchá, ale ľudia ju nikdy nerobia? Nebuď nenažraný a riskuj menej. Hotovo. Všetko? No. To má len 21 minút. Malo by to aj menej, keby si tam sa nerozkecal. Pozri sa, zase to je akože, nechápem.